A není to ani freezing, ty koko, tak čo to je? Ghostwriting to nebolo, že? Tak potom to bude asi MP level 5, či MF. Lebo akože bolo to vtedy na 4, ale... Počkaj, ja idem pozrieť, čo robia tí duchovia, čakaj. Čo bolo? Ona otvorila dvere. Čo ti jebe? Filip. Dobré, to je Jean. Google mi píše. Ale to je pičovina. Tu som v miestnosti vzadu, kde zomrel Kubo. To je pičovina. Aha, fingerprinty, stopy. Ona je tu! Filip! Mám fingerprints, či stopy. Čakaj. Nejib sa. Alebo vieš čo, utekaj do piči. Aaaaaa! Pomoc! Nie, ja som mŕtvý, to... Joj, ty kokot. Vyjebaný. Toto není možné. Bojím. Aďo. Choď do piče, chápeš? Ja som sa dosral normálne.